Dobrý deň, dnes si povieme niečo o mixovanie versus odšťavovanie. Vedú sa vedecké spory na tému, čo je lepšie, či mixovanie alebo odšťavovanie. Môj názor je, mixovanie samozrejme je lepšie, pretože máte v tej strave aj vlákninu, ktorú potrebujeme na vylučovanie jedovatých látok z tela. Šťavy zase majú tú výhodu, že tým, že neobsahujú vlákninu, tak vitálne látky z šťavy idú rovno do našej krvi, je to ako keby ste prijali infúziu. Takže ľudia, ktorí sú chorí, alebo ktorí sú na detoxe, alebo ktorí majú zvýšenú potrebu príjmu vitálnych látok, tak šťava je určite veľmi dobrá. V čom je problém šťavy? Keď pôjdete do nejakého juice baru v Bratislave alebo v iných mestách, tak väčšina tých šťav sú ovocné šťavy. Ovocná šťava nie je zlá, ale obsahuje veľa cukrov. Takže keď odšťavujeme, mali by sme odšťavovať zeleninu. A jak hovorí slovo zelenina, malo by to byť zelené. Takže my sme si pripravili dneska šťavu, kde použijeme zelené ingrediencie. Ešte k odšťavovačom existujú tzv. Odstredivé odšťavovače, ktoré zomelú ovocie a zeleninu, spravia z toho taký prášok a odstredia ho. Výsledok takéhoto odšťavovania je vlastne pena a nie šťava. Potom existujú tzv. Šnekové. Toto je ten šnek, ktorý prešuje tú zmes, znamená vytláča šťavu z ovocia a zeleniny. Tak, ideme na to. Takže dáme si gôrku, papriku, špenát, aby to malo trošku sladkú chuť, tak dáme aj jablko. Zázvor, stonkový zeler, petržlen, cesnak, a ešte si to okyslíme limetkou. Tak a naša krásna zelená šťava je hotová. Na zdravie. Poďte si dať. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie.